dobrý večer vám prajem všetkým. Vítam tu všetkých milých hostí, všetkých milých ľudí, ktorí sa tu dneska zišli, aby sme pozreli, ako sa pečú dobré koláče. Vítam tu aj ľudí z Kopaníc, takže som veľmi rada, že aj z takej diaľky k nám prišli. Na Kopanicách sa pečie vynikajúco. Vítam tu samozrejme aj našich najmenších pekárov, ktorí sú takí úžasní, že sa už niekoľko rokov zúčastňujú tejto akcie. Príprava sladkostí rôznych chutí, tvarov a veľkostí nie je novodobá záležitosť. Bádatelia, ktorí mapovali históriu jedla, uvádzajú, že už v období antiky kuchári pripravovali pečené sladkosti, aby si uctili významné osobnosti. A med do koláčov používali už napríklad aj v starovekom Ríme. Považovali ho za Boží dar pre jeho liečivé účinky a takéto koláče obetovali Bohom. Vraj aj Kelti na oslavu zimného slnovratu pripravovali sladké lievance a prinášali ich ako obetu božstvu. Zvyk oslavovať významnými sladkosťami sa preniesol aj do obdobia kresťanov. V stredoveku, predstavte si, bol vzácnou pochutinou cukor. Do Európy sa dostal jak náhodným objavom. Pokladali ho za liečení a využívali ho, povedali ste, že najmä na medicínske účely. Námorníci z objavných výprav priniesli na náš kontinent aj dovtedy nepoznané suroviny, aj korenie. Postupne sa u nás udomácnila škorica, mandle, anís, zázvor a sušené ovocie. A trvalo sa usadili v receptoch na vianočné pečivo. A na jeho prípravu používali med, cesto dochucovali korením, ktoré podporovalo trávenie. Zmes korenia obsahovala škoricu, klínčeky, čierne korenie, koriander, kardamón, muškátový oriešok, škoricu, anís a zázvor. Takže najprv pôjdu seniori, zaspievaci a po nich pôjde pani Kalčoková. Nech sa páči. Oh,
seniorom, ich úžasným elánom, ktorým stále nacvičujú krásne piesne, reské, ktoré oživili začiatok tohto programu. Teraz chcem vám povedať, že dnešným večerom nás budú sprevádzať Vladko Cvanga a Katka Forgáčová a že vraj majú nachystané aj takých 200 piesní, takže máme do rana čo robiť. No ale Šukáčkovú, ktorá vám prednesie svoju vlastnú básen. Nech sa páči. Kam kráčaš ty, život môj? Brehom dolu sa strmovališ. V duši, v srdci zostáva clivot. Listy z kalendára trháš a páliš. Vlasy si mi postriebril i zriedil. Zoslabil telo, narobil kopu vrások. Kam kráčaš ty, môj život milý? Viem, k hranici sa blížiš isto. Zoškrabujúc dni, kráčaš k chvíli, keď zoškriabeš ich načisto. Ja budem trošku pokračovať zase trošku v histórii a potom dám slovo Vladkovi Clangovi, aby nám zaspievali, zahrali nejaké krásne piesne. Keďže som učiteľka, tak som si začrela do histórie aj oblátkového dôchodku. K Vianociam neodmysliteľne patrili oblátky a opekance. Nešlo o vianočné pečivo, napriek tomu sa stali trvalou súčasťou vianočného stola. Na slovenskom vidieku oblátky do 18. storočia piekli a roznášali kňazi. Neskôr ich pečenie do začiatku 20. storočia prevzali miestni učitelia. Posledný týždeň pred Vianocami opäť žiaci roznášali po domov s vinšom, ktorý je napísal pán učiteľ. V každej rodine sa ušlo 15-20 oblátok a 2-3 trubičky. Žiaci vždy dostali drobné mince alebo potravy. Janičko trámu seče, kosa mu kosiť nechce. Janičko trámu seče, kosa mu kosiť nechce. Práva sa uhýha, Janko má budýha, jak vysoko je slunce. Drahá, vieš sa zalúbiť na prvý pohľad? Nie. Tak vieš čo? Prídem zajtra. Amálka, prečo si taká nedobytná? Ale veď vieš, po treťom dieťati už som opatrná. Muž sa prehrabuje v tanieri a jeho žena sa pýta, niečo nie je v poriadku? Ale nie, len hľadám stratenú chuť do jedla. Mužský jednoduchý recept. Ingrediencie. Treska, olivový olej, paprika, cesnak, cibuľa, soľ,
pivo a žena. Spôsob prípravy. Postavíme ženu s ingrediencami do kuchyne a zavrieme za ňou dvere. Otvoríme si pivo a za 2 hodiny je jedlo hotové. Je to chuťovka a nedá skoro žiadnu prácu. Pán Pacanda vyhľadne z okna. Mama, pozri, aké padajú krúpy. No, vidíš? A ja som dneska nevidela, čo tam to bolí. Karinku Šmejnovú. Hanku Remenovú, poďte všetci sem dobrému. Poďte sem všetci, my si vás môžu odfotiť. No, ďakujeme za upečenie koláčikov a nech sa ti stále dá. Dobre? A na budúci rok budeme vás čakať zase. Aj tebe tak isto. Aj tebe. Bože, takýto drobec to pieklo. Aj ty si piekla, áno. Aj tebe. Takže ide najprv Janka Škriňová. Ďakujeme pekne. Ja to sa stalo. Ďakujeme. Ďakujeme aj vám. Ďakujem. Dúfam, že sa vám to aj na rok podali. Ďakujeme. Výborný a pripravi sa. Príde nám sem Zuzka Rjapošová. Treba ich natočiť ako... Ďakujem.